Takže ahojte ľudia, ja vás vítam u nového videa a dneska si zahráme pokračovanie hry Strongman Simulator. Tak poďme na to. Takže idem, aby som mal energie, si zoberiem nekonečno piernik. 6 kačiek a 6 záchodov. Ne, skibidi toilet. No a vôbec ma to nezastavuje, ešte môžem urobiť takéto otočky. No, dosť som dostal celkom. No, počkajte, tu kde sa viem teleportnúť? No konečne, že som sa stále chcel teleportovať. Ale počkať, alebo skúsim to. Never gonna miss you, bro. Never gonna let you know. A je. Tady vidím veľký špatný. To je čo? Tu mám jesť, lebo ja som ešte v živote nejedol. Ako v tejto hre. To je, hej, ja. No konečne viem, kde je to tá kačka. Tu. To je také mäso, ale... Ja na to ešte nie som silný. Ale cheeseburger by som si dal, no. Čo je pije? To je taký koláč. No, ale ja musím makať, takže idem do areji. Zoberiem si 2 pierka, 5 kačiek, 9 záchodov. Alebo počkať. 5 pierek. Dobre, mám všetko najviac. Nita! No, takže idem zase 1, 2, 3 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ježiš, to sú 3 podľa mňa asi. Dobre, takže ja si zoberiem zase veci, aby som mal toto najviac energií. Tak a idem. Ale to je easy, ja idem asi do ďalšej areji. Čo je to pusté? Počkaj, to tam stále dole. Aha, záchod. Toto jadlo. Nie. No ale už aj tu môžem, takže som si odovkal ďalšiu časť, čo je dobré. Či jo, normálne. Dá sa tu viac vecí, dobré, takže to je dobré, ja som tu došiel. No a ešte som chorý trošku, no. Dobre. Aj toto si zoberiem, medicine ball. Ježiš, tak ja sa nepohnem ani z kilometr. Ale ešte to zvládam, ešte si zoberiem. Dobre, no čo to je najviac, neviem či to... Asi nie. No, dobre, už ich mám len 5 a ide mi to celkom. Som silný, pozrite sa na mňa, aký som mákač. Yes! Neverím. Yes. Food arena, no. Tak po chvíľku budem môcť aj tam ísť. A idem zase bakať po silovni. Idem si dať čo kúpiť. A ešte jedenkrát. OK. Equip best. Equip, sell, equip,
Ale to nevadí. Idem zase makať do posilovne. Joinol sa na mňa môj fanúšik Dudo. No, je to fanúšik na mojom kanále Hokej Richard Team. No, ja musím makať. Makam. Dudo, makam. Nemám energiu, nevadí. Idem zase makať. Kto za mnou chce triť? No, Dudo, sme mohli čakať, môj fanúšik. No čau ty, Dudo. On to hral. Takže on počkaj, on hral Strongman Simulator. Ready? Je sa mi to dá zadarmo. On je Sigma. Všetci napíšte do komentárov W pre Duda. Je proste Sigma. W pre Duda. Čo? To jak? Ja to si predám. To čo je? Čak ja mám koľko energií? 180 miliónov. Moja maka do nekonečná. Takže všetci W do komentárov. Všetci do komentárov W. Dobre. To sú také debirty. Jesu, dobre. To je jaká valačinka. Lebo počkajte. Toto je najväčšia šinka. Joj. Ja som makať. On má nejak to vyzerá, však ja som normálne nabušený pipek. Tak, pozrite sa ľudia, jak vyzerá, však ja už asi aj ten hamburger unesiem, počkajte. Čo, ja už kde môžem ísť? To Dudo? Kde Dudo? Napíšem ti Dudo, kde si? Dudo, kde si? No ale... No super, asi ešte do farmy nepôjdem. Mám hrať, alebo... To je easy. Dobre, vládam to. Lagi. Vlastne vám netreba, vy urobíte. Alebo je to taký lag? A ste tu. Proste. Treba je lag 3000. Joj. No tak ja to asi ešte nedotiahneme, ale idem si kúpiť na čo. Teraz. $10 000. No to už nebude treba nikdy. To je 10 000, toto 100 miliónov či koľko. Instant.
Lagi. No, ale... Vládzem. O, Airo, okej. Však ja som hokejista. To je na čo prvia. No, zalákáme. Poď. Poďte. Yes. Som jaký profik. Teraz ide makať. To čo je? Dudo. Však ale že vlastne úplne nakoniec kvôli týmto lagom. Ale Dudo sa odpojil, nie. Nevadí. Vieš, to som nebol. No, to som. Ale veď to je easy, že to ani nemusím odťahovať. Však ja urobím jednoducho toto. Tu. No nic! Idem bakať do posilovne zase. Lebo chcem ešte lepšie vyzerať, ako vyzerám teraz. Pozrite, ale teraz som dosť nabakaný. Idem bakať. O chvíľu som späť. Som späť. No takže dobre bakám, ale v šape. Na nich nemám robuxy, som chudobný, giftite mi robuxy. No ale pekne bakám. Však kde sa to energia nikdy nevyčerpá. Ani po 12 hodinách. To je nenormálne. To není možné proste. Dudo, fakt W do chatu. Dudo. No. Ja už som celkom vysoký, mi príde, celkom dosť. Takže preto idem ešte makať. Ale vedia, keď som taký vysoký, môžem vyskočiť aj z mapy vlastne. Či? Nie, ale škoda, že to nefunguje. Som vyskočil z mapy. No ja idem zase makať. Škoda, že už nemám na toto robuxy na Autowork. Ježiš, ale to dosť stojí. 320 robuxov. No ale ja som Sigma. Ja mám veľký rys. Joj. No už to uberá, biedarky, ja sa uberá, ale to je nič. Lebo tu dojde proste. No ale však to keď on má toľko energie, ten Dudo, tak on, no to keď ja mám toľko energie, ten Dudo koľko musí mať? Však on cez 1 bilión možno. Lepšie mapa. Normálne Sigma. Získate zadarmo medaile. No nic. Ak toto vidí, niekto, kto vyrobil Strongman simulátor, tak mu odporúčam to zmeniť, lebo máš tu veľké lagy. Každý sa ti vie dostať. Alebo len ja som mal lagy. Však to je vlastne moja hra. Ale ja mám teraz lagy, lebo ja som sa vedel cez všetky steny prebugovať. A už neviem. Takže idem to zobrať. No to je jedno. Už viem? Počkať. To je malý pisy.
ale dosť tučný si. No, ale dotiahnem. Aha, viem, kde to získava toľko veci. Počúval, taký si slabý. A dobre, už sa ti nečudujem. Takže sa asi ani nepohnem. No, poď, tam som. No. Yes. No, takže idem makať. Toto je proste najlepšia hra na svete. Že, ak to myslíte tiež, tak napíšte do komentáru áno. Alebo v prípade nejakú smajlík. A viem, že sa vám páčia takéto miniatúry ako v tomto videu. Od ChatGPT. No, takže. Pardon. No, aby ste chceli vedieť, ako to robím, dajte na tomto videu aspoň taký 10 lajkov a vám to poviem, že ak chcete, čo to robím. Keď tu dáte 20, tak to musím dať makať. Keď tu dáte milióna, to musím dať. Všetko musím makať, aby sa ti odobrala aspoň 20 miliónov energie. Potom máš nekonečnú energii. Škoda, že tu nie sú ryby. Ale by mi to trochu aj chodilo. Sezóna, ja do sezóny. Jak ja makať proste. Som Sigma. Dobre, toto by bolo pre dnešné video všetko. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudni hodiť like a odber a my sa vidíme u ďalšieho videa. Zatiaľ čus!